Čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa. Toto konkrétne video malo vyjsť ešte pred videom o splitroch, pretože toto video je o splitroch. Konkrétne takto, no. Úplne ten úvod mal byť iný a rozhodol som sa spraviť takú vec, že namontujem splitre a nepoviem vám, kde som ich kúpil, ako a tak ďalej. Pretože veľa ľudí si myslí, že keď kúpi nejaký splitter na e-shope, ktorý stojí okolo 100 eur povedzme, tak si kúpi mega vec, ktorá je funkčná a neviem čo, pritom je to len kus plastu. Tak som sa rozhodol spraviť takú menšiu kulehu. Že spravím video, ako nahadzujem splitre, ktoré som kúpil a pritom som si ich sám vyrobil. Prečo som sa rozhodol to takto natočiť, je hlavne z dôvodu toho, že chcem ukázať, nie hejteri, nie ste hejteri, viem, máte svoj názor, napíšete to tam, ja vám to absolútne neberiem, každý má svoj názor, je to v pohode všetko, len veľa ľudí už mi začalo písať, ako netuním auto, proste lepím tam veci z AliExpressu a to není tuning. Jasné, nie je to tuning, ja si to proste upravím podľa seba. Teraz to bolo inač. Teraz jednoducho písali mi ľudia do súkromných správ na Instagrame, dole v komentári pár ľudí napísalo, kde som tie splitre kúpil. No, vyrobil som si ich. A keďže som to nekúpal ako originál splitter, tak jednoducho boli o dosť lacnejšie. Funkčne fungujú, išiel som na diaľnici, neodleteli, držia tam ako pribité. Ja si myslím, že to vyzerá dobre, mne sa to páči a ja si robím auto tak, aby sa mne páčilo. No a dobre, no myslím, že pointu ste pochopili, o čom ide. Takže ide mi hlavne o to, že niekedy vám skrsne myšlienka a není dôvod za ňou neísť. Jednoducho, čo sa dá pokaziť? Keď to pokazím, tak vyhodím lacné lišty, už to môžem povedať. A idem ďalej, nie? Takže zhrniem to, v tomto videu si spravíme taký vlog, taký zase POVčko, pokus o vlog, v ktorom jednak vyvolal kuriér, čiže musím ísť pre fóliu, ktorú budem ako kamufláž lepiť na auto a samozrejme tie hrdzavé časti odstránim, to sa nebojte, určite sa tu nájdu taký, kto mi vytkne to, že to je hrdzavé. Áno, je a nebude, možno. A potom sa zoberieme a pôjdeme kde inde, iba do hobby. Takže užívajte video a vidíme sa za chvíľku. I'm running the race, I gotta pick up the pace. They throwing shit but I'm gone, you gotta keep it a buck to my face. Taking that gang out of space, especially if you stay in your place. They hating on all of my songs, yeah, I don't know what can I say. They throwing shots but I'm saved by his grace. God is the shoot, I'm the lace. Running around got me stones, man. Feels like I'm stuck in a maze. Shoot at the opposite case, they sleeping only night. Travičko, také niečo dlhé, 1,5 metrové. Ok. Ďakujem pekne, majte sa, doby. Čo si tak asi myslela, keď som mal toto na krku? Nevadí. Content. I can do it on my own, yeah. They judging me off my mistakes. Flow is so heavenly. Most of my friends and the frenemies. They trying to bring out the beast. I'm betting a thousand my game. Kurierka nám doniesla fóliu, ktorú budem rezať na kamufláž. Ešte sám neviem, aký tvar. Stále nad tým rozmýšľam. Chcem, aby to bolo čo najlepšie, aby to nebolo fakt úplne hrozné nejaké. Ale chcem len povedať jednu vec. Ono, jedna vec, kamufláž bude základ, ale chcem tam ešte niečo pridať, nejaké polepy. Zvažujem teda aj teda tie mená odberateľov, ale pravdepodobne tam nepôjdu nálepky. No, nechcem o tom veľa hovoriť, lebo ešte sám neviem. Mne sa napríklad páči taký ten racingový polep, čo býva, napríklad nejaké číslo na boku a ešte nejaké značky niečoho, ja neviem, sú tam, bývajú tam rôzne racingové značky, HKS, ja neviem, to čo vlastne tie komponenty, ktoré v tom aute sú, aj keď tu si môžem dať maximálne Ram Air možno, alebo možno nejaké audio, keď tu spravím. Takže ja nejako do takého racingového štýlu by som to chcel ladiť. Všetko je stále v hlave a stále nie som úplne so všetkým
100% rozhodnutý, ale kamufláž bude niečo také ako pozadie na niečom, takže uvidíme, čo z toho vznikne. I'm running around in the streets, they're trying to catch up, but they still can't compete. I tell they got in my sleep, he told me keep going, cause you gotta leave. Count it up, all the brodies came through, then we added up. They was asking me questions, I had it up. I've been running with God, I just leveled up. They won't speak to my face, got that antidote. They been putting me on like I'm one of those. I can see why they hate, that just ain't me. Tell me a place that I can't go. I don't think they get it, they don't understand. I'ma do it for my homies and my fans. They don't see the vision, they just see the band. Eyes on the money like a rubber band. That is number one, I follow his command. You can try it, you won't get a chance. I'll keep on going till I can. And I buy them by his plan. No nič, dám si vás teda na krk. Dúfam, že ma nevyhodia, lebo nie každý to má rád, keď niekto kameruje. They told me they right, but they wrong. Don't believe them, they really some snakes. I guess I'm my bro, he a star. I've been different, get got like I'm Mace. Keep the fire, can I get in the spot? Chlapci, tu sú splitre. Tu sú splitre v akejkoľvek farbe, v akejkoľvek metalíze. Ne, neviem, to nemusí zle vyzerať. Splitre na Prahy, úplne vybavené. Čekuj ten splitrík. Že to bude ťažké, to nie je dobré. Ale začína sa mi to ľúbiť. Ľúbi to plast. Čo by som to dal do folie? Tiež nie je zlý nápad. Všetky možné tvary, veľkosti, farby. To vyzerá dosť dobre, chlapci. Máme favorita. OK. €8 za kus, jak zadarmo. Kde to bolo? Tu máme 2,5 metra. Skúsime spraviť jeden, či sa podarí a uvidíme. Ježiš, to je toľko toho na výber. Silno uvažujem o tomto. Dokonca ten je za 4 eurička. A ide o to, že tento je hrubší a je teda dutý. Čiže ja keď ho budem tvarovať, tak tam bude diera a budem musieť gitovať. Ale tuto vyzerá, že bude stačiť iba takéto niečo. A samozrejme dáme do čiernej lesklej fólie a to bude jak vínko. No skúsime to. Podľa mňa to je mega nápad. Ja sa na to teším, jak malý chlapec. On povedz, stojí to za skúšku, či nie? Si myslím, že hej, ale dáme tmavý. Čiže máme vybrané. Toto bude parádička. Then I'm breaking my guard. If it's tension, I step to the plate. You ain't live till you made a mistake. Need that dollar, but never would chase. Hit the bank, then I wait to the face. Been good, you can look at the tapes. Supervision, they watching the face. 7,98 za 2 splitre. Dobre. Chcem to dostať do auta, že? I thought I was lame. I've been praying, I stay out the way. They tryna hit me, I'm running the race. I
gotta pick up the pace. They throwing shade, but I'm gone. You gotta keep it a buck to my face. Taking that gang out of space. Especially if you stay in your place. They hating on all of my songs. Yeah, I don't know what can I say. They throwing shots, what I'm saying by his grace. God is the shoot, I'm the lace. Running around, got me stoned, man. Feels like I'm stuck in a maze. Shoot at the up, close the cage. They sipping only 96. I can do it on my own, yeah. They judging me off my mistake. Hello. Pull up, we making a movie, giving them something to say. I've been up late with my foolies, trying to put foot on our plate. For every move, they got a question. I had a reloaded, snakes in the hunt, I'm loaded. Pull a skirt in a foreign, I play the game like I know it. See mistakes, they can never define me. Undefined, gotta keep them around me. Me and P on a fast break, had a lob it up, you know he caught up behind me. It's 2020 and the vision the same. Had a ground, had a dance in the rain. To some else, man, it had me in pain. Who would've thought that they kid was sustained? They tryna end me, I'm running the race. God is just shooting on legs. There's no way, we have created. Yeah, she ballin' like a Mike J. Need a 100 grand, I told him I'll walk away. 100 with me and they shooters like they in the paint. Do it for my city, feelin' like a Mike J. Sokle máme pomerané, už dokonca aj odrezané. Rezal som to takouto rezačkou, čo je na plavajúcu podlahu. Mohli ste to vidieť vo videu. Takže mám to prichystané. Rezal som to na 182 cm, vychádza to presne pod prach. Takže uvidíme. Sám som zvedavý, lebo na konci prahu je jemne skosený ten prach dole, čiže je dosť možné, že to budem ešte skracovať. Uvidím, sám neviem. Každopádne tieto, ja neviem, už to volajme ako splitter, či soklová lišta. No proste kus z plastu. To je jedno, aj keď ješ kúpovať splitter, tak je to splitter len preto, že sa to volá na stránke. Ale svojím spôsobom je to len kus plastu. Takisto aj soklová lišta je len kus plastu. Tieto sokle majú takúto, jak to mám povedať, vidíte to? Taký rádius spravený na tú dlažbu plávajúcu, takže ten rádius musím dať dole, aby tá lišta bola rovná, celá rovná. Potom na to nalepím fóliu, čiernu lesku. Kto chce, môže to nastriekať. Ja to idem lepiť do fólie, aby to bolo lesklej pekne. Uvidíme, skúsime to nalepiť buď na mamuta, alebo nalepidlo na čelné sklo. Kto už ako uváži za vhodné, ja to dám kľudne na mamuta a uvidíme. Som naozaj plný očakávania, čo z toho vznikne. Pretože zrodila sa mi táto myšlienka v hlave len tak predtým, jak som išiel spať a neexistuje dôvod to nevyskúšať. Takže ideme makať. Be standing too slow, dog, I'm coming too fast. Told him I'm coming to get it, dog. If you not first, then you last. I'm on the road and I'm pushing my whip and I'm revving the max. Thought it ain't taking from me, dog. I swear that I'm getting it back. Catch me ballin' like a Mike J. Need 100 grand, I told him to walk away. 100 with me and they shooters like they in the paint. Do it for my city, feeling like a Mike J. Catch me ballin' like I'm Mike J. Need 100 grand, I told them more, I walk away. 100 with me and they shooters like they in the paint. Do it for my city, feelin' like I'm Mike J. Catch me ballin' like I'm Mike J. 100,000, no, I told them get up out my face. I'ma get it, do it anyways. King of my city, now I'm feelin' like I'm Mike J.
prendan los motores que nos vamos. Aquí todos los días son de verano. De lunes a lunes nunca paramos, yeah. Ya está saliendo el sol, ven y préndete. Esto es fácil, no me llames si tú andas con Lucy. Estamos en Miami, en un yate, un porrito sano, no le pare. Yo, yo, muchos de mí hablaron, muchos que chocaron. Gracias a toda la gente mía, nunca me dejaron. Antes yo le oraba a Dios pa' comprarme un carro. Ahora todo lo que yo tengo a ti te sale caro. Pero no le paro, ando a mil, no me comparo. Gracias a Dios por todos los blessings que se caen diario. Sin embargo, no me canso, sigo dando palos. Vamos a pegar un día de esto pa' salir del bar. No te pongas triste, esto es un flow universal. Hice lo que dijo Dios, no lo que quise. De la maldad que Dios me libre. Y el respeto se gana, manito, eso no se consigue. Dale, ven, te quiero ver, gozar y pasarla bien. Vamos, mira que caliente se ha puesto el weekend. La temperatura en 100 y el cuello frozen. Ya estamos en otro nivel, you ain't tell me que lo que. Prendan los motores que nos vamos. Aquí todos los días son de verano. De lunes a lunes nunca paramos, yeah. Ya está saliendo el sol, ven y préndete. Esto es fácil, no me llames si tú andas con Lucy. Estamos en Miami, en un yate. Un porrito sano, no le pare, yeah, yeah. Yo no vuelvo para atrás. Cuello frío, me siento en Alaska. Me dicen Tommy lo mucho que gastas. Estamos arriba, me siento en la NASA, mamá. Noche me llama, el asunto dice Tommy, pero no como Montana. Aunque el mundo es mío y de la primera dama, navegando por La Habana, yo ando con dos cubanas y tú hablas de Evita. Digo cadenas, con mis piquetes, suprime la cartera. Eso es caliente, la luna llena, con esos ojos que alumbran donde quiera. Tommy, prende los motores que nos vamos. Acá todos los días son de verano. No a tu je video seknuté. Pokračovanie je vlastne v tom videu pred týmto videom. Dúfam, že tu všetci chápete, ako to myslím. To by bolo teda niečo o splitroch. Niečo mi skreslo v hlave, išiel som za tým a ja si myslím, že to vyzerá dobre celkom. Takže ja ti ďakujem, že si video pozrel. Ďakujem ti za tvoj odber, ak ho máš, ak ho nemáš, tak to sprav. Ak sa ti video páči, daj mi dole like. A po prípade, keď máš nejaký komentár, chceš mi niečo dole napísať, tak vieš, kde to máš napísať, dole v komentári samozrejme. Kto ma chce sledovať na Instagrame, tu je Instagram. A pokiaľ ma budeš zdieľať, tak budem ti veľmi vďačný. A my spoločne sa vidíme u ďalšieho videa čoskoro. Tak sa maj, čau. De lunes a lunes nunca paramos, yeah. Ya está saliendo el sol, ven y préndete. Esto es fácil, no me llames si tú andas con Lucy. Estamos en Miami.